naznačuje. Tak dobrý deň, pán vedúci tohto tímu. Chceme sa vás spýtať, že čo bolo hlavným cieľom organizácie tohto turnaja? Hlavným cieľom samozrejme tohto turnaja je urobiť krásny deň. Krásny deň tak pre deti v prvom rade, pre ktorých tento turnaj každoročne organizujeme. V neposlednom rade pre rodičov, ktorým môžeme vďačiť za organizáciu tohto turnaja, lebo sa podieľajú samozrejme na organizácii. Musím spomenúť nášho sponzora hlavného, pána Miloša Holého, ktorý so svojou spoločnosťou Holmex SRO sponzoruje naše deti. Cieľom jednoznačne krásny deň. Tak bol to veľmi dobre zorganizovaný turnaj s kvalitnou účasťou aj zahraničných družstiev. Veľmi radi sme tu prišli, podarilo sa nám vyhrať, takže o to šťastnejšie odchádzame domov. Radi by sme zorganizovali niečo podobné aj v Košiciach, no túto sezónu halovú to už pravdepodobne nestihneme, ale možno v lete nejaký letný turnaj vonku na normálnej tráve. Ja osobne som v Leviciach prvýkrát. Zatiaľ sme tu ešte, čo ja viem, aj chlapci ešte nehrali v Leviciach, vôbec neboli ani v Leviciach na návšteve, takže prvýkrát. Bola tu taká živá atmosféra, nebolo také mŕtvé, ticho, ale skrátka veľmi sa páčilo nám všetkým. Dobre, ideme na to. 12. miesto Krk, 11. Považská Bystrica, 10. Banská Bystrica, 9. Topolčany, 8. Žilina, 7. Úmenné, 6. Futbalová akadémia. Na 5. mieste, kto je tu doma? FK Slová Levice. Najlepší hráč Nádoly potom Vác. Cena pre najlepšieho brankára zostane doma. Adam Kováč Levice. Páni a dámy, postavné kráľov strelcov. Dominik Danko Košice. Na 3. mieste Subotica. Aj s komentármi. A druhé miesto maďarský Vác. Že Košičania musia prísť aj o rok, aby obhájili putovný pohár. Páni a dámy, je dobojované. Vidíme sa o rok, kedy Košičania budú obhajovať putovný pohár BTG Slovakia Holmex Cup, ale 2013.